Vitajte, dnes sa hlásime ďalšou epizódou. Naše dnešné testovacie vozidlo je úplne nové BMW Radu 5 vo verzie i5 M60. Ostaňte s nami. BMW odhalilo svoju najväčšiu novinku tohto roka, úplne nové BMW Radu 5, ktoré nám ukázali aj v čisto elektrickom prevedení. S výkonom 442 kW, čo znamená 601 koní, s maximálnou rýchlosťou 230 km za hodinu a zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu za neuveriteľných 3,8 sekundy. Ako vidíte, toto vozidlo je vybavené typickými M doplnkami, ako je predný dizajn, M Shadowline svetlomety, karbónové krytky zrkadiel, samozrejme zadný spoiler z ľahkého karbónu a novinkou je pri tomto sedane obličky BMW Iconic Glow, čo dodáva vozidlu pozoruhodný vzhľad, najmä tme, zvýrazňuje biele svetlo, keď vozidlo stojí aj počas jazdy. Pri úplnom nabití model i5 M60 nám poskytne dojazd až do 516 km podľa VLTP. Samozrejme, závisí to od mnohých externých faktorov, ako aj od jazdného štýlu. Optimálna jazdná dynamika v každej situácii. Adaptívny podvozok M Professional sa prispôsobí jazdným štýlom od komfortného až po športový a vozidlo vybavené s integrovaným aktívnym riadením umožní flexibilnejšie reagovať na rozličné situácie. Pri parkovaní a manévrovaní je vozidlo ešte agilnejšie a pri vysokej rýchlosti je ešte stabilnejšie. Vozidlo vybavené úplne novou širokouhlou obrazovkou už aj v základnej výbave s operačným systémom ID 8,5, M špecifický displej na prístrojovom paneli, exkluzívna M prezentácia atmosféry motošportu, samozrejme konfigurovateľné režimy My Modes charakterizujú rozličné jazdné štýly. Vo vozidle máme športové sedadlá s kožou Veganza, ktorý je vysoko kvalitný materiál, je perforovaný a príjemne priedušný. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá sledujte nás aj na sociálnych sieťach. Vidíme sa na budúce. Ahojte.